Počkaj, potom robíme takto. Ale vidím, to je super, lebo takto ho môžeme oné. A nebude sa potom o šaty, vieš, keď sa budem hýbať? To uvidíme. Dobre. Dobre, počkaj. Vidno, nie, kabel ti netrčí. Kde si ho dal? Počkaj, ide Na podprsenku. Ja si túto pugolieru. To znamená, že ho... Počkaj, To čo sa znamená, máme, jak sa hra bubovi strilu? dobre, ale tak, aby to nebolo to tam... Tam to podľa mňa... A keď to dáš pod golier? Neviem. Tičky, zakývajte mi. A čo ideme robiť? Pre koho ideme točiť video? Pre malé deti. Ahoj, babi. Deťurence, teraz budeme natáčať, ako sa vy budete hrať. Vašou úlohou je veľmi sústredenie, akože ťukať do tabletu, mobilu, čo máte v ruke a tváriť sa, ako máte skvelú, úžasnú hru tam pustenú, dobre? To bude prvý záber, dobre? My sme mali ísť svetelné, no a ďalšie, presne. Super. A ešte akú rozprávku máte radi, babi? Povedzte mi. O repe. O repe? A tu ja mám v čarovnom kufri o repe. Ide. Fajn. Môžeme? Aj ozvenka? To je to v pohode. Urobíme to na to, že oni teraz ťukajú do tých na iPhoneu. Chvíľu, nech sa to deje. A kruk. Nervy mám. Nervy. Nervózna som. Tak, na mňa škaredo. Vyskúšame si to? Takže ruky. Pripravíme ruky? Dobre. Môžeme? Môžeme? Môžeme. Tak. Zavajať dvere, prosím. Ešte nie. Ruky dole. Tak. Pripravení? Áno. Môžeme. Dobre, super. Dobre, Ideme super. na protizáber. Ujo režisér nám príde zakývať, aby deti vedeli, ktorý je Ujo režisér. Toto je Ujo režisér. Dobre, pozdravíme ho. Ahoj. A teraz, keď Ujo režisér vám dá pokyn, tak cez chodbičku prebehnete a tuto sa zastavíte, dobre? Ale nie bežím o život, o zlom krku, len utekám pekne ponáli, dobre? A prebehnete okolo mňa, skálka a ozvenky, dobre? Vyskúšame si to. Takže teraz Marek vás odvedie všetkých. Pravči, čo je to? Pes. Ale áno. Pravči? Delfín mňaučí. Tebe dám nejakú hadanku. No daj mi hadanku. To bola ťažká, nemáš ďalšiu nejakú? Je to podľa čo je to? Zakývajú kamery, nebudú na tu točíme klip. Tak, to je radosť. Deti, tešíte sa? Áno! Tak málo sa tešíte? Ižo, asi tam je na tabule.
Nejaká novodobá choroba? Nebojte sa nič. Na každú chorobu predsa existuje liek. Našťastie mám zázračné okuliare od pani Klobúčikovej. Zázračné okuliare. Sledujte a učte sa. Dobre. Na Oskara, že chcem ho venovať predovšetkým. Sledujte a učte sa. Strich. Kedy môžem? Poprosíme ticho. Môžeš. A teraz vám, milé deti, ukážem pravú zábavu. A pretože si myslím, že ste pri tom hraní určite vyhladli... Joj, to sa nedá sústrediť, prepáčte. Ja si Prestať robiť selfie. Tak Ona- ako proste nemôžem sa Hej. sústrediť. Nevadí, ono je vezme na vzadu. Sústredený. Nie, však ono pôjde nám to. Kde máme Dorotku? Aha, zima jej. Hej, tak toto je super.